Dobrý deň, vážení priatelia. Čo si račom dobrý? Budeš aký? Sme Slovenci, Slováci, v starom jazyku nám nazývaní Sloveni. Opäť sme sa tu stretli, tak ako 21. marca, keď sme reagovali na situáciu v našom štáte, ktorý prebiehal štátny prevrat. Hrozil tu skutočný štátny prevrat, kedy parlamentná demokracia mala byť nahradená prezidentským systémom. Preto sme sa rozhodli, keďže štátny prevrat síce bol na chvíľku utlmený, ale naďalej prebieha v skrytej forme, pretože súvisí s protestmi, ktoré prebiehajú v Európe a vo svete, a keďže Slovensko je kľúčom k mieru vo svete, tak preto sme vás chceli znovu pozvať, aby ste prišli. Niekedy môžeme povedať, že dáš je ako plač, ako slzy. Možno, že je to plač na Slovensko. Každý si to môže vysvetľovať po svojom. Ja ako športovec, ktorý hrá turnaje, tak je jedno, či je dážď, alebo je teplo. Keď sa povie, že je termín turnaja, tak sa musí prísť. A takisto je to aj s týmto zhromaždením. Milí priatelia, ktorí ste sem prišli, my sme vám veľmi vďační, že si vypočujete naše názory, iniciatívy, naše Slovensko. Nie v počte je sila, ale v pravde je sila. A aj keď to počúva jeden, dvaja, traja ľudia, tú pravdu, tak pravda sa bude šíriť ďalej. Pravda je tá vec, ktorá nás musí spájať. Pretože tento štátny prevrat a všetko, čo sa deje v Európe a vo svete, je pod rúškom klamstva, podvodu, lži, sebaobohacovania, nenávisti voči iným. O nenávisti môžeme veľa hovoriť. Zašli by sme až do takých vecí, ako sa hovorí konšpirácie. Nemali by sme argumenty? Mali. Vážení priatelia, my sme sa zišli preto, lebo pán Andrej Kiska, občan Andrej Kiska, vo funkcii prezidenta Slovenskej republiky, áno, zapískajme si, tak si zapískajme. Prišli sme vypískať Andreja Kisku vo funkcii prezidenta. Na začiatku si teda zakričme Kiska odstúpiť. Kiska odstúpiť! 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 Áno, pomohli sme si píšťalkami, je to veľmi dobrá vec, niekto špringal kľúčikmi a niekto píšťalkami. Vážení priatelia, skôr než dám slovo našej aktivistke inžinierke Ivete Michalikovej, dovolte mi jeden malý poznatok z posledných dní. Andrej Kiska vo funkcii prezidenta bol pred pár dňami na výjazde v meste Senica. A pozrel som si video, čo sa tam udialo a všimol som si takéto veci. Pán Andrej Kiska často chodí aj do romských osad naháňa si hlasy. A v týchto romských osadách sa prezentuje svojím veľmi zaujímavým spôsobom o tom, ako treba podporovať rôzne tieto romské osady. Ale nedávno som čítal taký materiál o tom, že v mnohých romských osadách jedia psov. A týchto psov dokonca kradnú majiteľom a jedia ich.
Je to v našich podmienkach, nie v čínskych alebo vietnamských, kde je to možno aj bežná praktika, ale u nás je to akoby poníženie aj našej hrdosti a našich citov a emócií. A ja sa chcem aj opýtať, kedy pán Andrej Kiska sa zastane týchto zabitých, zjedených psov, týchto romských chudobných osadách. Ja viem, že je tam chudoba, ale prekračujú oni hranice, prečo im nepomôže nikto. A teraz urobím tu taký premostík tým Senici. Tak keď prišiel do Senice, tak jeho auto zastavilo, teda to je ten prezidentský sprievod, tam čakali ľudia, on vyšiel medzi ľudí a prvé, čo urobil, tak prišiel k človekovi, ktorý mal psa a toho psa tam hladkal. A potom ďalej bola taká malá mladá rodinka s dieťaťom, a hneď s tou rukou, ktorou pohľadkal toho psa, pohľadkal to dieťa. No čo si o tom myslieť, o hygiene nášho pána občana Andreja Kisku vo funkcii prezidenta Slovenskej republiky? Roznáša hygienu takým spôsobom, že roznáša baktérie a bacile. A potom ešte v tej Senici si tliapkal takto s tými deťmi, vo všetkými. Takto ten prenáša, takto tie všetky parazity a všetko tu hygienu. A potom si môžeme povedať, že kto tu je vlastne parazitom. Takže ja ešte raz, zatiskajme si, Kiska, odstúpiť! Odstúpiť! Vážení priatelia, je veľmi veľa vecí, ktoré sme sa dozvedeli, že Andrej Kiska ako takzvaný dobrý anjel sa veľmi dlho pripravoval na to, že sa ujme funkcie prezidenta Slovenskej republiky a nebolo to len z jeho hlavy, keďže on sám je zaviazaný iným a hlavne zahraničným mocnostiam, tak môžeme povedať, že bol pripravený do zahraničia dlho predtým. A preto dávam aj priestor inžinierke Ivete Michalikovej, ktorá nám povie zo pár zaujímavých informácií, ktoré sa oplatí počuť. Nech sa páči. Ďakujem. Ukázal som si zoznam všetkových hriechov pripraviť na papier. Je ich tak veľa, že by som asi hovorila do rána. Tak som sa rozhodla, že vyberiem len niektoré fakty, ktoré ma možno zaujímu. V prvom rade začneme rozmýšľať nad tým, komu prospela vražda Kuciaka a jeho partnerky. Jeho vražda pomohla zmeniť politickú scénu, kedy boli vymenení naši vládni predstavitelia, a to Fico, Kaliňák, Gašpar. Zároveň Matovič v úlohe štekajúceho psa sa sám zbavil akejkoľvek legitimity vzhľadom na pokles jeho budúcich voličov. Pozrime sa na profil Kisku bližšie. Kiskov syn sa oženil s dcérou Rudolfa Chmela, ktorý od roku 1993 do roku 2000 bol riaditeľom Sorošovej nadácie otvorenej OSF, otvorenej spoločnosti. Zároveň Kiskov syn pracuje v zbrojárskom priemysle pre firmu Benson Oak, ktorú zakladal Gabriel Eichler, dlhoročný pracovník banky Rothschildovcov. Všetci vieme, že Kiska sa stretol so Sorošom aj osobne. Je tu veľmi veľa ďalších faktov, o ktorých sa nevedelo, že v 90. rokoch Kiska predával zlato, ukradnuté údajne z bývalej Jugoslávie, a počas predaja mu zmizlo 17 kg zlata. Ďalší fakt, úžera. Všetci vieme o tom, že náš prezident kandidoval už, keď boli vynesené rozsudky od Najvyššieho súdu
Slovenskej republiky za úžeru. Boli to čísla rozsudkov 8SŽO/40211, 3SŽO/19/2012, 69ŽO/39/2012, 8SŽO/2/2013 a 6SŽO/21/2013. Inžinier Andrej Kiska bol dokázateľne odsúdený a boli vydané rozsudky na jeho úžeru. Ďalším jeho činom bol volebný podvod a nedodržanie zákona 46/99 o voľbe prezidenta Slovenskej republiky, za ktorý bol daný podnet na prešetrenie daňového sofistikovaného finančného volebného podvodu. Podvodník. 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 Kiska, podvodník, úžerník. Volebný zákon povoluje volebnú sumu 132 775 000 korún. Podľa písomného vyúčtovania kandidáta Andreja Kisku na funkciu prezidenta minul celkovú sumu 1 346 075 €. Podvod! Podvod! Volebný podvod! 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 Andrej Kiska je vinný porušenia paragrafu 417 trestného zákona o ohrození mieru. Podľa paragrafu, kto má v úmysle narušiť mier akýmkoľvek spôsobom a podnecuje k vojne, propaguje alebo inak vojnovú propagandu, potrestá sa odňatím slobody na 1 až 10 rokov. Andrej Kiska svojimi prejavmi podporoval sankcie voči Ruskej federácii, napriek tomu, že tu neboli dôkazy. Andrej Kiska žiadal tvrdé postihy voči Sýrii, napriek tomu, že nebolo zistené, či boli vykonané chemické otravy alebo akýmkoľvek spôsobom zasiahnutý sýrsky národ, a Kiska podporil bombardovanie spojeneckými silami Sýrie. My chceme mier! My chceme mier! Taktiež je tu podozrenie zo zbrojárskeho lobbingu. Ako som uviedla, syn Andreja Kisku pracuje pre zbrojárskú firmu. To dnes je záhadou, prečo a za akým účelom bol Kiska na pracovnej návšteve za naše dane v Kenii, kde sa stretol prezidentom, kenským prezidentom Uhuru Kenyatom, ktorý je označený ako diktátor. Kiska je diktátor! Na maili mi pristála informácia, neviem od koho, ale som si overovala, koľko to bolo možné, že prezident Andrej Kiska rozhodne ešte v čase, keď kandidoval, možno aj teraz, bol spolumajiteľom spoločnosti, ktorá stále poskytuje nebankové úvery, áno, českú firmu. Češi označili úroky za podmienok, ktoré poskytujú, za protizákonné, a Česká obchodná inšpekcia im už udelila niekoľko pokút. Hanba!
Hamba, úžerník! Hamba, úžerník! Hamba, hamba! Češi by ho mali vyčítať. Češi vyjadrili údiv nad tým, že máme za prezidenta úžerníka, o ktorom sa vie, že je úžerník na Slovensku, rovnako ako v Čechách. Česká nebanková spoločnosť, to je ďalšia, TGI Money, ktorej Kiska je tretinovým spoločníkom, zarába na poskytovaní úverov na kúpu bytov či domov. Ak mi niekto chce povedať, že byty a domy nepotrebujeme, kým banky v Česku pri financovaní nového bývania na úver dávajú ročný úrok od 3%, TGI Money požaduje úrok od 13%. Úžerník! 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 Maily bolo. Slovenský prezident Andrej Kiska je zároveň lichvár, je tretinovým akcionářem lichvárske firmy TGI Money AS Vítkoviska 3083/1 Moravská Ostrava 702 Ostrava. Mail bol datovaný z februára 2018. Spolu s bratrem Jaroslavem Kiskem mají majoritu. Likváři Kiskové poskytují v Česku hypopůjčku do 24 hodin se zástavou nemovitosti, dům nebo byt, úrokovou sazbou 11,47 a RPSN 13,33%. Hamba! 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 Kiskov mladší tým tiež osobitne prevádzkuje, provozuje lichvárskou firmu Credo Ventures AS, akciová spoločnosť so sídlom v Prahe. Ďalšie firmy úžernícke prevádzkuje na Slovensku a to už vieme aj my. Hamba Kiskovi, tešíme! Hamba Kiskovi! Hamba Kiskovi! Hamba Kiskovi! Hamba Kiskovi! Kolik lidí v Česku a na Slovensku dohnal slovenský prezident, ešte stále citujem český mail, sebevražde, do exekucí, kolik lidí udělal bezdomovce, proč veřejnost, proč slovenská veřejnost nedemonstruje za aplikaci Kisky? Adolf Hitler zavedl zlisty v Německu, trest smrti za lichvu. Kisková hypopůjčka cez internet je plný exekucí a insolvencí na návrh Kiskovi TGI Money. Kiska, odstupiť! Kiska, odstupiť! Kiska, odstupiť! Nebudem ďalej pokračovať vo výpočtoch, len zmiením sa o tom, že je veľmi zvláštne, že kým ostatné strany a politici sú pranierovaní v novinách, tak Aliancia, Fair Play, Transparency International, ombudsmanka, média a ostatné demokratické inštitúcie mlčia o vynesených rozsudkoch Kisku, o jeho úžernických firmách. A mlčia o tom, ako kontroverzne, nelegálne a nezákonne získal moc. Taktiež by som sa ešte zmienila o jednej veci, o menovaní Danieli Švecovej do funkcie predsedkyne
najvyššieho súdu Slovenskej republiky. Nie, najvyššieho, najvyššieho. Napriek tomu, že pani Švecová má vek, tak tento jej prípade nie je prekážkou, pretože pani Švecová kryje rozsudky, právoplatne vynesené rozsudky Andreja Kisku. Hamba! Hamba Švecovej! Hamba Švecovej! Hamba Švecovej! Hamba Švecovej! Hamba Švecovej! Hamba Švecovej! Ďakujem Ivete Kalíkovej. Teraz si dovolím požiadať Dášu Tomkovú o prečítanie memoranda Slobodného občana, ktoré je už dlhšie známe, ale ktoré je potrebné si znovu prečítať a porozmýšľať nad tým. Počúvajte, prosím. Dobrý deň. Tak ja na všetkých vítam na tomto mítingu. A rada by som vás teraz oboznámila s jedným veľmi dôležitým a povedala by som až historickým zakričatým, veľmi až historickým dokumentom, pretože bolo stvorený v roku 2012 mojimi spolubojovníkmi, bol to pán Rostas, Tibor Rostas, pardon, určite ho poznáte, bol to pán Filip Ráska, bol to pán Štefan Potocký a tak ďalej, proste ľudia, ktorých môžem dneska povedať, že sú to nielen autority, ale aj morálne autority. Tak keď dovolíte, ja vám to prečítam a potom... Vítame Petra Listáka, ktorý nám priniesol aj záverečné potom vyhlásenie, ktoré sme spoločne koncipovali. Peťo, vítaj. Takže toto memorandum ja vám tu prečítam to hlavné gro, ale potom poviem vám webovú stránku, kde si ho môžete nájsť a kde ho môžete, keď sa s tým stotožíte, aj podpísať a tým pádom sa vlastne pridať k nám, aby sme mali podpísky, aby sme mohli vôbec pohnúť ďalej. Memorandum slobodného občana. Ja, slobodný občan, v hlbokej úcte voči kultúrnemu a národnému dedičstvu vyhlasujem, že sa ujímam vlády. K tomu, aby som mohol spolu s ostatnými rovnako slobodnými ľuďmi vládnuť slobodnej spoločnosti, sa zaväzujem, že budem ctiť najvyššie morálne zásady a tie budú pre mňa zákonom. Absolútnou hodnotou je ľudský život a preto si vyhradzujem neodnímateľné právo na odmietnutie akéhokoľvek rozkazu, ktorý by ho mohol ohroziť. Ku svojej vláde nepotrebujem žiadnych prostredníkov, pretože tak, ako každý slobodný občan, mám možnosť byť zvolený, ako aj okamžite odvolaný, prosím, niečo na to. Ako občan s mandátom vládu nesiem plnú zodpovednosť za svoje rozhodnutia, pretože som si vedomý ich vplyvu na život nás všetkých. Zo všetkých síl budem chrániť a vyznávať najvyššie humánne cnosti, akými sú úcta k druhým, vzájomná láska a porozumenie, ochrana životného prostredia a jeho zdrojov, tolerancia ku všetkým vierovyznaniam, rasám, národom, národnostiam a etnikám. Rodina ako nedotknutelný základ a pilier celej spoločnosti musí byť pod starostlivou ochranou a preto sa zaväzujem poskytovať jej plnú podporu a to najmä zabezpečením dôstojného bývania ako aj dôstojných podmienok staroby. Po staročia útlaku som si vedomý, že slobodu nemôžno dosiahnuť bez umožnenia prístupu k potravinovým zdrojom a prírodnému bohatstvu pre všetkých rovnakou mierou. Navyše, aby slobodná spoločnosť nebola vystavená manipuláciám, musí mať zabezpečený priestor vo verejnoprávnych médiách na vlastnom vysielacom okruhu pod kontrolou občanov. Spôsob spracovania vecí verejných, ako aj všetkých verejných inštitúcií, musí vychádzať zo spravodlivej a efektívnej kontrolovanej delby moci a precízneho systému brzd a protivák, vychádzajúcej z ústavne zakotveného zákona o priamej demokracii. Politiku štátu určujú slobodní občania, preto všetkým občanom slobodného štátu musí byť zaručená rovnosť príležitosti. Ústavné zákony vychádzajú priamo z vôle slobodných občanov a sú nadradené všetkým ostatným. K uplatňovaniu vlády slobodného občana vedú následovné ciele. Teraz vám vymenujem tých 10 krokov. My sme tu doma! My sme tu doma! My sme tu doma!
doma. My sme tu doma. A Slovensko je naše. Slovensko je naše. Slovensko je naše. Tak budem pokračovať. Uplatňovaniu vlády slobodného občania vedú následované ciele. Za prvé, slobodný občan je základom slobodnej občianskej spoločnosti založenej na princípoch priamej demokracie. Za druhé, slobodný štát je suverénnym spoločenstvom slobodných občanov, vyznávajúcich ústavou chránené hodnoty, pričom jeho suverenita a zákony sú nadradené všetkým ostatným medzinárodným zákonom. Výrazom štátnej suverenity a zvrchovanosti je vlastná mena ako základný pilier hospodárstva. Za tretie, základnou povinnosťou slobodného štátu je vytvárať a permanentne udržiavať úplnú potravinovú sebestačnosť pre všetkých svojich občanov, ktorá musí byť prioritným strategickým cieľom podporujúcim rozvoj hospodárstva, znižovanie nezamestnanosti, ako i rozdiel medzi mestom a vidiekom. Slobodný štát je takisto povinný podporovať zdravé trhové prostredie s minimalizáciou byrokratických nákladov a obštrukcií v slobodnom podnikaní. Za štvrté, slobodní občania sú vlastníkmi štátnej banky, ktorá každému občanovi slobodného štátu poskytuje úvery s garanciou nulového úroku. Za piaté, slobodní občania sú vlastníkmi strategických podnikov, pričom tieto musia byť spravované s úmyslom najväčšieho úžitku pre všetkých občanov. Za šieste, verejné školstvo na všetkých úrovniach je v plnej výške hrádené zo štátneho rozpočtu. Jediným kritériom pre výber uchádzačov sú ich priemerné osobnostné a vedomostné predpoklady k úspešnému štúdiu a dopytom trhu a potrebom spoločnosti. Za siedme, každý slobodný občan má ústavou zakotvené právo na prácu. Štát je preto povinný vytvárať podmienky pre dostatok pracovných miest na to, aby žiadnemu občanovi nebolo toto právo odopreté. Odmietnutím štátom vytvoreného adekvátneho pracovného miesta občan stráca nárok na podporu nezamestnanosti. Za osme, každý občan slobodného štátu má právo na zdravotnú starostlivosť. Pričom štandardná zdravotná starostlivosť vo všetkých štátnych zariadeniach vrátane liekov a zdravotníckych pomôcok je v plnej výške hradená z verejných zdrojov. Za deviate, prístup k informáciám zabezpečuje verejnoprávny informačný kanál televízie a rozhlasu pod priamou kontrolou občanov. Čiže v našom prípade by to malo byť nesvojprávne verejnoprávne médium RTVS. A posledný bod na desiate, slobodný občan je základom mierumilovnej spoločnosti so statutom trvalej neutrality, ktorá nevstupuje do žiadneho ozbrojeného konfliktu a preto nepodlieha záväzkom žiadnych militaristických spoločenstvách. O pripojení zotrvaní či vystúpení z akéhokoľvek medzinárodného zväzku rozhodujú občania výlučne referendum. Takže, vážení priatelia, aj váš podpis, čo skoro zmení Slovensko. Toto memorandum, ktoré som vám tu prečítala, ktoré tu odznelo, nájdete na stránke, na webovej stránke www.memorandum.sk, je to úplne jednoduché. A teraz svojimi slovami by som vám rada povedala, že tá situácia, ktorá tu bohužiaľ je už naozaj neúnosná, tak ja neviem, či už nám nestačilo a či to nevidíme, alebo nechceme vidieť, ako sa pozrieme svojim deťom do očí. Čo im povieme? Boli sme zbabeli, alebo sme mali iné povinnosti, iné starosti, aby sme im zabezpečili budúcnosť, že pejeme k zániku. Ako sa cítite pri senioroch, ktorí tu vybudovali tento štát? A my sme dovolili, aby ho zločinci rozkradli. A tí seniori dneska živoria. Nemajú na lieky, nemajú na jedlo. To nehovorím o tých exekúcií, ktoré sú asi zhruba 4 milióny exekúcií pre Boha živého. Kde sme ľudia? Zobujte sa. Nie je možné a je nepriateľné, aby nám tu vládli. Oni ani nemajú vládu, nemajú aj slúži. To je to pore, zvrátené a celé zlé. Aby nám tu vládli zločinci a aby hlavne na poste prezidenta sedel úžerník, podvodník a vlastizradca. Je to hanba. Je to hanba, patka nám všetkým do očí a hanba na 100 rokov dopredu pre celom svete. Toto si treba uvedomiť, pretože pokiaľ tu bude Kiska sedieť na bohužiaľ zneúctil Pionierský palác, čo mi je veľmi ľúto. Pokiaľ tu bude sedieť, tak tí Šorošové detičky, tam v uliciach, ktoré sú samozrejme platené, budú mať v ňom oporu a toto nedopadne dobre.
pretože také deti nemôžu predsa rozhodovať, Soros teda v Cezne nemôže rozhodovať, kto tu bude vládnuť, kto bude vymenovaný na spolci, ja neviem, v ktorom rezorte, kedy budú voľby, či budú voľby, preboha, kde sme. Toto chcem povedať, treba si ľudia uvedomiť. Ako je možné, že súčasná vládna garnitúra to dopustila? Ako je možné, že vôbec odstúpili už niektorí postov, niektorí ministri, kvôli čomu? Prečo? A oni mlčky odstupujú. Oni tam všetci len upratujú, to si treba uvedomiť. A my je na nás, aby sme my urobili generálku. Generálne upratovanie. Všetci von. Všetci. Pretože tam nemajú čo robiť. Od 89. orabovali Československo a zbedačili národ. Tak myslím, že naozaj stačilo. Kiska, odstupí! Kiska, odstupí! Kiska, odstupí! Ešte by som vás na záver informovala ohľadne verejnoprávnych médií. Takže sme poslali, samozrejme vyzvali sme aj písomne, aby nám umožnili prístup do verejnoprávnych médií, pretože sú naše a hradené z našich koncesionárskych poplatkov. Pretože keď to pôjde takto ďalej, my ich prestaneme platiť. A myslím si, že to bude prvý krok občianskej neposlušnosti. Veď ústava nám garantuje článok 32. Právo na odpor. Kde to pre Boha žijeme, aby sme to platili, aby už našim deťom vymývali mozgy a aby sme my nemali prístup do médií. Keď sme ľudí na to upozorňovali, tak nás policia pozatýkala. To čo je? Kde sme pre Boha živého? Je najvyšší čas sa ľudia zobudiť. Ale teda to chcem povedať, že máme takú snáď, dúfam, dobrú informáciu. Ďaká aj pánovi poslancovi Petrovi Marčekovi, ktorý teda za toto sa bol za pánom riaditeľom Reznikom RTVS-ke a vyzerá to tak, že snáď nás príjmu a dúfam, že už teda sa konečne veci pohnú a budeme riešiť celospoločenské problémy v médiách a nie takto na ulici, pretože je toho dosť. My proste nesúhlasíme s týmto. Ľudia nevedia o tom, že Československo bolo rozdelené protiústavne. Nevedia o tom, že my nie sme ani v NATO, pretože referendum bolo neplatné. Referendum za vstup do Európskej únie bolo zmanipulované. Pre Boha živého, kde sme ľudia? Toto treba o tom treba hovoriť. Nech tam nastúpia odborníci z každého rezortu a treba o tom rozprávať a musíme nájsť nejaký kompromis, aby sa Slovensko posunulo správnym smerom. Ďakujem za pozornosť. Priatelia, je nás tu stále viac a viac, aj keď čistého jedného človeka navyše, ale ako som povedal, my tu hovoríme pravdu. A sila je v pravde. Chcem vám ešte takú vec povedať. Ja ako novinár vyštudoval som žurnalistiku, pôsobil som v televízii, vydával som časopis, bol som redaktorom, ale nie vždy som teda vysával vždy nejakými prestávkami. Tak nie je ľúto, a vyjadroval som aj solidaritu s vraždou teda Jana Kuciaka a jeho partnerky Martiny Kušnírovej. Ale zároveň som vyzýval a upozorňoval politikov, že nemajú zneužívať túto vraždu na svoje politické ciele. To sa nazýva presne tak hyenizmus, politický hyenizmus, využívanie vraždy. Pritom tá vražda nie je vyriešená, nie je vyjasnená. A práve toto nevyjasnenie oni využívajú. Ako sme už dávnejšie povedali, a zmizli aj takí novinári ako Miroslav Pejko, ktorý bol podobný investigatívny novinár dávno, a ešte viacej Pavol Rýpal. Prečo vtedy politici nevyšli do úrie? Lebo sa to nikomu nehodilo. Ja osobne ako novinár som tiež zažil istý terorizmus zo strany, povedzme, istých ľudí, ktorí sa nepáčili články a to, že sme písali pravdu. Že ja som písal pravdu, tak za to som bol potieraný, pretože osobnostné práva sú častokrát dôležitejšie. Ale v tom bol problém, že za pravdu sa bojuje vtedy, keď je najvyššia a nie vtedy, keď nikto o ňu nevie. Preto my tú pravdu musíme šíriť. Ale to, že sme tu my, nás, niekoľko ľudí, a prišli sme, tak vieme tú pravdu. Poznám mnohých vás, buď to na Facebooku, alebo osobne. Tie ľudia, ktorí
majú svoje názory, máte svoje životy. A bojujete ďalej. A nezdávate sa. Aj to, že ste sem prišli, tak je to perfektné. Dokonca aj tí ľudia mladí, ktorí sú tam stoja, vzadu. Všetci, aj tí, ktorí nás pozorujú. Pretože my chceme šíriť pravdu. A chcem ešte dať slovo Petrovi Liptákovi. A ešte chceme na záver potom prečítať vyhlásenie tohto zhromaždenia. Takže, priatelia, sme tu v takýchto podmienkach. Za nami je voda, nemôžeme ustúpiť nikde. A pred nami je prezidentský palác. A ja som vlastne chcel len ako keby na záver zhrnúť, že prečo chceme dosiahnuť impeachment tisku, to znamená ústavná žaloba za vlastizradu. Áno, vlastizrada, vlastizrada, vlastizrada. Impeachment tisku, impeachment tisku. Tiska von, tiska von. Vlastizrada, vlastizrada. Čiže ja len tak veľmi krátko v tých bodoch zhrniem to, čo všetci o ňom vieme. A nezostáva nám iba sa čudovať, ako taký človek môže byť prezidentom našej krajine. Takže všetci vieme, že je to úžerník. Úžerník prezidentom. Obchoduje so zbraňami. Jeho syn obchoduje so zbraňami a on ho v tom podporuje. Zarába nielen na úžere, ale aj na zabíjanie ľudí. Hanba! Hanba! Ale naša hanba. To, že sa stal prezidentom, to bolo iba vďaka volebnému podvodu. Je to volebný podvodník. Podviedol všetkých občanov Slovenskej republiky. Za peniaze si kúpil úrad. Urobil z nás úplných idiotov. Je to pozemkový podvodník. Sledujete tú situáciu, ako sa dostáva k pozemkom pod Tatrami. Je to daňový podvodník. Iba účinná ľútosť. Z neho, ako keby sňala bremeno daňového podvodu. Ale však to je aký spôsob, že on povie, že ľutuje a podvodníka sa stane týmto slovičkom akože normálny človek, ktorý môže zastávať prezidentský úrad. Kde sú tu nejaké mravné kritériá na prezidenta? Nezastupuje celú verejnosť, ale stále si vyberá nejakých občanov, ktorých preferuje a iných. Proste jednoducho ignoruje, uprednostňuje rôzne skupiny, rozdeľuje verejnosť a tak mali ako keby základné funkcie štátu. V štáte predsa musia všetci spolupracovať, musíme sa spájať a nie rozdeľovať ľudí a stále nejakým spôsobom medzi nich vnášať nenávisť a nepokoj. Treba povedať, že aj čo sa týka vraždy novinára Jana Kuciaka, tak aj to jeho profitovanie, zneužívanie tejto vraždy, vyvolávanie neustálých politických roztržiek, stupňovanie napätia. Ja si osobne myslím, že nie je vyvrátené podozrenie z jeho podielu na tejto vražde. Mal motív úplne jednoznačný. Profituje stále z toho svojho motívu. Ja nesúhlasím ani s postojmi pána Kisku zahraničí, kde namiesto dodržiavania charty OSN a Severoatlantickej zmluvy vyzýva na stupňovanie konfrontácie s Ruskom. Nesúhlasím s jeho činmi ignorovania prejavov vzdávania úcty voči našim osloboditeľom spod fašizmu, sovietskej armáde a Rusku a chýba mi jeho úprimné vyjadrenie vďaky osloboditeľom spod fašizmu. Odmietam jeho prejavy podpory fašistického režimu na Ukrajine a osobitne jeho priateľstvo s prezidentom Porošenkom, ktorý je zodpovedný za zabíjanie tisícov civilistov v nezmyselnej vojne. A odmietam aj jeho známe heslo ľudské práva nesmú byť nadradené obchodným záujmom,
a z tohto a viacerých uvedených dôvodov ho jednoznačne považujem za predstaviteľa slovenského fašizmu. Áno! Hamba! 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 Preto z týchto, a dali by sa nájsť aj iné dôvody, žiadame parlament, aby zahájil podanie ústavnej žaloby na prezidenta Kisku za vlastizradu. Kiska von! Impeachment! Kiska von! Impeachment! Kiska von! Impeachment! Kiska von! Impeachment! Kiska von! Fašista! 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 Fašista von! Impeachment! Takže ďakujem vám veľmi pekne, možno vo svojom emotívnom trošku prejave, ale myslím si, že my sa tu nemusíme báť povedať si pravdu. V zahraničí je to úplne normálne, že niekto povie Trump out, alebo fuck Trump, to je úplne normálne. No ale my sa nemusíme báť to preložiť do slovenčiny, Kiska von. Čiže musíme zdvihnúť hlavy, a musíme za pravdu a za naše deti, ako to tu bolo povedané, za budúcnosť našej krajiny, nesmieme sa teda báť pozdvihnúť svoj hlas. Ďakujem pekne. Vážení priatelia, poďte ku mne bližšie. Ja chcem ešte vás opýtať podľa toho, koľko mi minie šnúra, na vaše názory. Zuzka, Motová, poď na krúku, povedz nám môj názor na situáciu. Dobre, ja by som chcel povedzte nám vy napríklad. Poďte vy, povedzte nám, čo si vymyslíte, ako vy vnímate situáciu na Slovensku, v Európe a vôbec. Je to veľmi zlé. Vládne nám tu nejaké sily, ktoré my celkom nevieme identifikovať. A mám z toho veľmi zlý pocit, keďže mám 6 vnúkov, tak nie je mi jedno, ako to bude. Ako to vnímajú vo vašej rodine a vo vašom okolí, celú situáciu v posledných týždňoch? Viete, deti sú veľmi zaneprázdnené, pretože musia naháňať bežné životné potreby. No a veľmi občas máme o tom debatu, ale nie sú veľmi k tomu naklonení veľa debatovať o týchto veciach. Dobre, ďakujem. Braňo Patko, povedz nám ty svoju životnú situáciu aj čo sa týka Kisku. Ja si myslím, že už je na čase, aby odstúpil, lebo už je tam strašne dlho a to, čo tam robí, tak to je len hanba, hanba, ktorú robí Slovensku. Ďakujem. Ďakujem. No. Ja mám jednu otázku. Povedzte vy. Ja by som sa chcel opýtať tuto za nami tohoto pána v tomto Pionierskom paláci. Že keď sa opýtali, že čo robil toho Šoroša v Amerike, tak povedal jeho hovorca, Butora alebo Čutora, že radili sa o tom, že ako pomôcť na Slovensku Rómom. Dodnes som nepočul od neho, že ako je s tým Rómom chce pomôcť. Či im ten Šoroš poslal nejaké peniaze tým Rómom, alebo či Kiska nejaký program spravil na pozdvihnutie Rómov, alebo či tam chodí len tých souhlavkať. A takéhoto zradcu tuto v Pionierskom paláci nepotrebuje nikto. Majte sa. Áno, v tých rómskych osadách teda musia jesť aj psov, teda kradnovi, zabíjajú a jedia. A toto asi pána Kisku nezaujíma, on nás naopak bude hladkať psov, keď pôjde na stretnutia s nami Slovákmi do Senice a potom bude to v rukou, ktorou pohľadka najprv toho psíka, pohľadka detí, no to sme už sa k tomu vrátili. Ďalší, rád by som ešte od vás počul, kto mi ešte chce povedať aspoň dobré, krásne slovo. Igor Jurečka, ty nám povedz, ako ty vnímaš situáciu. Ty si človek, ktorý dosť veľa robí aj svojimi videami, svojimi komentármi, a už si aj napádaný, to znamená, že ťa vnímajú aj z druhej strany. Si osoba, ktorá formuje verejnú mienku svojimi aktivitami, aj keď hovoríš o sebe, že si nie dôležitý, ale pre mnohých iných si práve, že dôležitý. Tak preto ti dávam slovo. Som prekvapený, že som dostal tú možnosť niečo povedať, no nie som veľký hovorca, skôr prezentujem odvahu iný tým, že vlastne nahrávam pri takýchto podobných akciách, ako je dneskajšia, kde sa ľudia bez
nejakého ostychu vyslovia a povedia, ako sa cítia, pretože môžeme mať aj iné pohľady ako tie, ktoré nám vlastne sa snažia proste dohľad na to, že tie hlavné médiá a tá propaganda, ktorá je všade okolo nás. Či už je to ohľadom vlastne nebezpečenstva Ruska, alebo zvýhodňovania určitých ľudí, alebo vlastne utajovania vlastne skutočnosti, ktoré napáchali či už elity, takzvané elity národa, ktoré rozbili, rozkradli tento štát. A jedným z nich je aj pán Kiska, ktorý si tiež vlastne neoprávnene proste získal prostriedky. A raz, ja len verím, že raz toto všetko vyjde na javo a že sa ľudia zobudia a konečne začnú uvažovať, v akom štáte žijú. A nájdu nejakú odvahu a cestu, ako to zmeníme všetci spolu. Ďakujem. Ďakujem, Igor. A ja ešte chcem tuto od Romana Ruhinga, a on vás povedz aspoň ty, pánovi Kiskovi, svoj odkaz. Ja by som ešte nezačal odkazom, ale vypočuli sme si tu dnes, že Kiska je podvodník, že Kiska je úžerník, že je volebný podvodník, ale v skutočnosti si treba dať otáznik, že to je to naozaj. Skrýl sa za anjela. Prečo sa skrýl za anjela? Poďme historicky dozadu, 2004, kto bol jeden kandidát na voľbu prezidenta? Bol to práve Butora. Kto je Butora? Butora je poradca Kisku. Kto zabezpečil Butorovi, respektíve Kiskovi, stretnutie so Sorosom? Butora. Takže vládne nám vlastne ako prezident Butora alebo Kiska? Kto je to? Je to v podstate len sluha Sionu. A to si povedzme na rovinu. Sion, ktorý prekvitá dnes v celej Európe, a vnímame to aj cez slušné Slovensko a ich protesty, ktoré podporuje práve Andrej Kiska, prostredníctvom Butoru a Soroša, je to, že chcú zmeniť a naozaj spraviť prevrat nielen na Slovensku, ale v celej Európe. A to si musíme uvedomiť, že prichádzajúci neoliberalizmus, ktorý sem prichádza, v budúcnosti raz bude anarchiou. A to si treba uvedomiť, že sloboda síce je krásna vec, ale hranice slobody, prechádzajúce do anarchii, je nebezpečenstvo zaniku zeme, života a sveta. A my potrebujeme pre našich ľudí a pre naše deti a naše budúcnosť, aby sme ju zachovali v skutočnej demokracii. O to sme v 89. bojovali. Demokracia musí byť vláda ľudu a nie vláda jedinca Andreja Kisku a ďalších oligarchov, ktorí ovládajú našu vládu a náš parlament. Vidíme, že my z našich daní, krvopotnej práci, ktorú musíme vykonávať, aby sme mohli ledva uživiť vlastné rodiny, tak z týchto daní v štátnom rozpočte sa rozkrádajú vyslovene pre určité skupinky ľudí. A to tou formou, že nekalými praktikami, rôznymi zákazkami a verejnými súťažami sú nadhodnotené tieto zákazky o 30 až 50%, kde sa vlastne prostredníctvom provízií rozdeľujú do určitých vrecov. A Kiska patrí medzi nich, ako to napríklad robí aj prostredníctvom svojho syna, cez zbrojársky priemysel, ktorý podporuje tým pádom vojnu a nemier. A my sme tu mierovým Slovenskom. Ďakujem. My chceme mier! My chceme mier! My chceme mier! No, ja predsa len... Ja predsa len tiež niečo poviem, pretože ma fakt fascinuje, ako všetci chcú chodiť po školách, aj Kiska teraz chodil po školách, a chcú ničiť už tretiu generáciu našich slovenských detí. Ruky preč od našich detí, vážení, pretože vy nie ste tí, aby ste im hovorili, čo je pravda a čo nie je pravda. Akým právom vy chcete určovať, čo naše deti majú vedieť, čo sa majú učiť, čo sú konšpirácie, alebo čo je pravda? Akým právom? Vaša pravda a kde je naša pravda? Ruky preč od našich detí, pretože tretiu generáciu zničiť už vám nedovolíme. Áno, ďakujeme, milí Blažolej. No a potiešte náš. Ja poviem.
poviem aj ja, väčšina toho už odznela. Ja som len chcel toľko, že naša spoločnosť nemôže stáť na ľuďoch typu Kiska, Matovič, ktorí sú len vyhercovia lotérie, kde vyhrá jeden človek a ďalších 100 tisíc mu to musí zaplatiť. Potom, kde tu máme celoplanetárny protest, čo teraz bol v Anglicku ten nejaký chlapček, za neho kto sa postaví? Prečo tu neorganizujeme Madrid? Madrid, Peking, Vancouver boli tri mesta, ktoré som si všimol zo zoznamu, keď robila opozícia celoplanetárny protest. Prečo v týchto mestách bol naraz protest takýto veľký a za tohoto chlapca, hoci teda má možnosť, tak sa nepostaví nikto? Kde sú tí naši vládni predstavitelia? Prečo sa všetci vyhýbajú témam, ktoré im nevolajú, o ktoré sa nestarajú? Kde bola opozícia celé 2-3 roky predtým, než sa toto udialo? Táto vražda predtým. Čo? Predtým spali všetci? Kde boli predtým? Veď tie imená boli známe. Ďakujem. Takže ďakujem Hlasu ľudu, Vox Populi, Vox Dei, Pravde. Takže ja sa zase presuniem na pódium, provizorné pódium. Takže priatelia, vypočuli ste si aj ostatných ľudí, ktorí sú na proteste. Na verejnom zhromáždeniu, proteste proti Andrejovi Kiskovi. Ja by som nechcel veľa hovoriť, pretože slova častokrát môžu uniknúť, ale poviem toľko. My, čo sme tu, chceme niekoľko vecí, a to je mier. Mier v Európe, mier na Slovensku. Chceme spokojný život. Ale my všetci vieme, a keďže mňa vyhlasujú v denníku SME napríklad za konšpirátora, a viem, že sú to podvodnícke médiá všetko, pretože ja som sa prenosnými dostal do styku aj ako kandidát na župana a zistil som, že na nich sa nemôžem spoliehať a musím ísť vlastnými cestami, že my musíme bojovať stále za to, čo chceme my, ísť svojou cestou. Preto vieme, že my nie sme úplne spokojní s vládou, ale rešpektujeme výsledky parlamentných volieb, lebo rešpektujeme demokratických princípov. Ale tí, ktorí idú na zajtra znovu na námestie SNP, Slovenského národného povstania, tak oni si prispojú, že sú predčasné voľby. Ale čo keď tie predčasné voľby nedopadnú pre nich dobre? Čo keď to bude práve naopak? Sú ďalšie voľby, ďalší škandál? Chceme nestabilitu v štáte? My sme tu práve preto nechceme predčasné voľby. Pretože predčasné voľby znamenajú nestabilitu v štáte. A predsa tu nie je kríza, je to parlamentná väčšina, ktorá si to odhlasovala. Nech nie sme spokojní, či už s financiami, či s tým, alebo s tým, ale rešpektujeme to. Samozrejme, chceme to viac, chceme lepšiu vládu, chceme lepších predstaviteľov. Ale chceme aj inú opozíciu. Takže ostáva nám potom niečo iné. Možno my sa musíme postaviť my všetci a ísť do toho. Ja som sa trošku rozťašil, takže ešte Dáša povie. No, týmto voľbám, predsa by som chcela povedať toľko, lebo som bola priamo účastníčkou kauzy Gorila. Určite sa na ňu pamätáte, pred 6 roky. A tam som vtedy povedala, že aby sme zabránili predčasným voľbám, pretože je to podvod a nemôžu predsa kandidovať zločinci, je to tak? Nemali by kandidovať, to je amorálne. Kandidovali, stalo sa to, ľudia tam tlieskali a prišli domov aj zabudli, čo som tam povedala. A to isté sa deje teraz, po 6 rokoch, kde sme? Sme tam, kde sme boli, ale o 6 rokov horšie, o strašne veľa vecí sme padli dole. A teraz majú byť znovu predčasné voľby, aby sa menili na tej volebnej šachovnici zločinci so zločincami? Veď z tej gorily vyrastli opice, kameleóny a neviem ešte jaká škodná. A oni nám tu budú diktovať pre Boha živého, že predčasné voľby a nie je to všetko celé zlé, nelegitímne. Viacej predčasné voľby. Takže... Áno, lebo sú platení, samozrejme, o to tu ide, to je všetko podvod pre vás. Od 89. je všetko toto Majdan. Ďakujem. Priatelia, my chceme mier, ale vy všetci viete, že globálne nadnárodné korporácie sú hladné
rodinné klany, ktoré vlastnia 3 štvrtiny planéty. Sú hladné po zdrojoch, po prírodných surovinách. A tie prírodné suroviny majú momentálne v Rusku, prípadne niečo je v Číne, v Iráne, a nemajú tieto krajiny pod kontrolou. Nás majú pod kontrolou. Sledujú nás, monitorujú nás. Aj to GDPR, čo sa chystá teraz o ochrane osobných údajov, to je v podstate kontrola. Aj e-health, elektronické zdravotníctvo, záznam našich zdravotných kariet umiestnený na serveroch, to je kontrola našeho zdravia. A keďže mňa vyhlasujú za konšpirátora, tak ja poviem, že oni majú v pláne zlikvidovať meny a zaviesť jednu virtuálnu menu. Majú to v pláne, ale blokujú to iní. A majú v pláne každému človeku raz vložiť čip do tela. A pod týmto čipom kontrolovať jeho život. A keď bude nepohodlný, tak tento čip použijú na jeho zabitie. Veď nám to ukazujú vo všetkých sci-fi hollywoodských filmoch, ale veľmi veľké množstvo. Od Jula Verna, od Isaaca Asimova sa splnilo. A v tých hollywoodských filmoch amerických, čo je vlastne príprava. A je to príprava na ovládnutie sveta. Ale my stále máme silu brániť sa. Samozrejme, chceme žiť, ale musíme sa brániť. Lebo keď sa nebudeme brániť, tak všetci zahyneme. Takže priatelia, my na záver, tak ako sme 21. marca urobili vyhlásenie nás, účastníkov zhromaždenia, ktoré sme si odhlasovali a ktoré sme potom zdieľali na internete a vôbec dali sme do ďalších sfér do sveta, tak by sme znovu prečítali takéto vyhlásenie a opätovne si ho schválime, aby sme jednoducho mali jednotiaci prvok. Takže ja začnem. Vyhlásenie účastníkov zhromaždenia 26. apríla 2018 na Hoďovom námestí v Bratislave. My účastníci verejného zhromaždenia konaného 26. apríla na Hoďovom námestí v Bratislave sa prostredníctvom tohto vyhlásenia vyjadrujeme k súčasnej vnútropolitickej situácii na Slovensku a k medzinárodno-politickej situácii v Európe a vo svete. Vyjadrujeme hlboké znepokojenie nad pokračujúcou vnútropolitickou situáciou a bezbrehým, nekončiacím zneužívaním smrti novinára Jana Kuciaka a archeologičky Martiny Kušnírovej na politické ciele a vnútornú destabilizáciu nášho štátu. Odmietame retoriku vojny a konfrontácie s ktorou USA a politici EÚ útočia dnes na Rusko. Sme za dôsledné uplatňovanie mierových rokovaní pri urovnávaní medzinárodných konfliktov a dodržiavaní pravidiel stanovených chartou OSN a prvým článkom Severoatlantickej zmluvy NATO a žiadame našu vládu a prezidenta o zaujímanie postojov a pozícií konzistentných s týmito dokumenty. Začnem prečítať tretí a štvrtý bod. My sa zúčastnili mierového pochodu od USA k francúzskej a britskej ambasáde spolu s predstaviteľmi iných mierových hnutí a s predstaviteľmi sýrskej komunity v Bratislave, aby sme aktívne počiatli nevyhnutnosť ukončenia akéhokoľvek bombardovania Sýrie alebo Jemenu alebo inej krajiny. Zdôrazňujeme náš rozhodný, odmietavý postoj, aby bežné medzinárodné spory riešili silnejšie krajiny bombardovaním slabších. Stop bombardovaniu Sýrie, stop bombardovaniu Jemenu, koniec vojna. Odovzdali sme veľvyslancov USA, Veľkej Británie a Francúzsku listy s požiadavkami slovenskej občianskej verejnosti. Boli sme tam aj za vás, za všetkých. Nesúhlasíme s donucovaním prijímaniu migrantov podľa Dublinského dohovoru 4, ku ktorému dnes pristupuje vedenie Európskej únie a podporujeme odmietavé stanovisko vlády a parlamentu Slovenskej republiky. Nesúhlasíme s Istanbulským dohovorom a podporujeme odmietavé stanovisko vlády a parlamentu Slovenskej republiky k pristúpeniu tohto dohovoru. Považujeme za ponižujúce triediť mužov a ženy podľa ich sexuálnej orientácie do 20 pohlaví
a odmietame ohrozovanie rodín násilným odoberaním detí rodičov tak, ako nám to chcú vnútiť týmto istanbulským dohovorom. S pobúrením naďalej vnímame, ako sa Andrej Kiska spolčuje nielen s opozičnými, parlamentnými a neparlamentnými stranami, ale aj mimovládnymi politickými združeniami, ktoré naďalej pokračujú v organizácii protestných zhromaždení, ktorých cieľom je vnútorná destabilizácia štátu. Považujeme takéto konanie Andreja Kisku za vlastizradu. Vyzývame parlament, aby v súlade s Ústavou Slovenskej republiky zahájil proces ústavnej žaloby za vlastizradu, impeachmentu na prezidenta Kisku. Vlastizrada! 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 Vyjadrujeme rozhodné stanovisko, že situácia v Slovenskej republike nie je taká kritická, aby bolo potrebné organizovať predčasné parlamentné voľby. Po odvolaní prezidenta Kisku, ktorý je hlavným aktérom, ktorý neustále prilieva oheň do ohňa a rozputáva neustále politické vášne, očakávame rýchle ukľudnenie situácie na Slovensku. Preto jeho impeachment považujeme za rozhodujúci. Žiadame súčasnú vládu a parlament, aby zabezpečili všetkými zákonnými prostriedkami vnútropolitickú stabilitu, aby sa mohli úspešne riešiť všetky dôležité problémy, ktoré zaujímajú občanov. Takže na záver, my, účastníci zhromaždenia, sledujeme vývojový posun v Európskej únii a v NATO od vstupu Slovenskej republiky do týchto inštitúcií. Konštatujeme, že Európska únia aj NATO sa odchýlili od pôvodných hodnôt a zámerov. Z EÚ sa postupne pripravuje federalizovaný superštát, kde Slovensko stratí úplne svoju zvrchovanosť a samostatnosť. NATO sa zase správa agresívne a snaží sa nás zatiahnuť do zničujúcej jadrovej 3. svetovej vojny s Ruskom. Preto vyzývame vládu a parlament Slovenskej republiky, aby pozorne sledovali tento vývoj a zabránili nežiaducim krokom ohrozujúcim našu národnú a ekonomickú samostatnosť. My, účastníci zhromaždenia. Takže priatelia, ak súhlasíte s týmto vyhlásením, prosím, zdvihnite ruku. Áno, ďakujeme. Väčšina súhlasí, až na pánov, ktorí nás sledujú. A monitorujú, nech vedia. Vážení priatelia, vydržali ste, vidíte, nakoniec aj ten dáž ustal, pretože sme prejavili silu vôle a silu ducha slovenského národa. Silu vôle slovanstva, ktoré v nás drieme, pretože Slovania sú silný rod a my patríme do tohto rodu, aj keď nás v našom štáte žije skoro 5,5 milióna, Slovákov je možno 4 milióny, ale náš rod je silný a aj keď je vo svete a je roztrúsený, tak my sa môžeme k nemu vždy hrdo hlásiť. Ale ja poviem ešte na jednu takú, na záver, čo ma napadla taká jedna, taký vtip. Videl som na videu, ako sa prezident Ruskej federácie Vladimír Putin rozpráva s takým malým chlapcom. A pýta sa ho, povedz, kde sa končia hranice Ruska? A chlapec hovorí, hranice Ruska sa končia na západe s Bieloruskom, Ukrajinom, na juhu tam, na s Kaukazom, Kazachstanom a na východe Beringov prieliv. A k nemu príde Putin a povie, hranice Ruska končia sa nikde. Hranice Rusy nekončia sa nikde. Takže to chcem povedať, aj Rusov je veľmi veľa, aj Slovákov je roztrúsených po svete, našich Slovákov je veľmi veľa aj v Británii,
ktorá práve odchádza z Európskej únie. Preto sa Európska únia mení. Ale my tu zostaneme a preto, lebo my sme tu doma. Tak si zakričme. My sme tu doma! My sme tu doma! My sme tu doma! Pretože Slovensko je naše! Slovensko je naše! Slovensko je naše! Slovensko je naše! Takže, priatelia, skúsme si teraz zaspievať spoločne našu národnú hymnu. Nie som spevák, ale poďme. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zostavme si, bratia, nech sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme sa, bratia, nech sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo, to Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo, ale blesky hromu zbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu zbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ďakujeme, Slovensko je naše, iniciatíva naše Slovensko. Ďakujeme vám všetkým. Týmto oficiálne ukončujeme náš meeting. Krásky zvonec pre pána Kisku.